Vážení televízni diváci, v dnešnom vysielaní sa zúčastníme členskej schôdze Slovenského Červeného kríža a streleckých pretekov organizovaných polovníckym združením Zelený háj. Prajeme vám príjemné sledovanie dnešného programu. ...29. júla 2023 sa uskutočnila v priestoroch Kultúrneho domu v Bohatej výročná členská schôdza miestneho spolku Slovenského Červeného kríža v Hurbanove. Pozvanie prijali primátor mesta magister Peter Závodský, poslanci mestského zastupiteľstva Hurbanovo, zástupcovia dobrovoľného hasičského zboru Hurbanovo, zástupcovia občianskeho združenia Priatelia konia Westernu, darcovia krvi, ako aj členovia miestnej organizácie. V príhovore primátor mesta adresoval vzácne slová uznanie práce pre pomoc chorým, starším, deťom, ľuďom v núdzi a poďakoval sa členom za organizovanie darovania krvi. Poďakovanie patrí našim darcom krvi, ktorí sa viackrát v roku rozhodnú darovať svoju najvzácnejšiu tekutinu krv. Sú to naši hrdinovia, patrí im veľká vďaka. Prítomní členovia si vypočuli správu o činnosti miestnej organizácie, ako aj plány na nastávajúci rok, ktorý je zameraný hlavne na organizovanie darovaní krvi a prípravu série prednášok spojených s ukážkami v oblasti poskytovania prvej pomoci. Poďakovanie patrí každému, kto prispel svojou nezištnou pomocou pri príprave tohto ročnej výročnej schôdze. Aj v mene členov miestnej organizácie Slovenského Červeného kríža prajeme každému to najvzácnejšie zdravie. V Kultúrnom dome Bohatej sme si vymenili skúsenosti, poďakovali darcom krvi za ich mesačnú pomoc. Mestu Hurbanovo sme poďakovali za finančnú podporu našej činnosti vo forme dotácie. Ďakujeme aj našim sponzorom, ktorí si cenia našu prácu a hlavne nám pomáhajú oceňovať našich vzácnych darcov krvi formou darčeku. Dovolte mi, aby som ja zo svojho miesta poďakoval našej predsedkyni za to, akým spôsobom sa o činnosť a znovu povstanie miestneho spolku postarala. A my ďakujeme veľmi pekne a to, že náš spolok má veľmi dôležité miesto v živote nášho mesta, svedčí aj to, koľko sa nás tu dneska zišlo. Ďakujem veľmi pekne aj primátorovi a všetkým ostatným, ktorí sa na činnosti nášho miestneho spolku zúčastňujete a aktívne podielate. Ďakujem veľmi. Veľmi pekne ďakujem mestu Hurbanovo za dotáciu a za schválenie poslancami firme Global SRO, firme Namex, firme Pendula SRO, Heineken Slovensko. Sú sponzori, ktorí nechcú byť menovaní, ďakujeme im, a Bagatéria Gusto z Vinotékov. A áno, dotácie od mesta 1000 eur, takže tak je to 1365,40. Každému jednom z vás sa naozaj musíme veľmi pekne poďakovať, lebo ako sa hovorí, od toho najmenšieho kolieska funguje ten najväčší stroj. A vďaka každému z vás funguje táto organizácia, ale osobitne sa chcem naozaj poďakovať s ktorou najviac sa komunikujeme, ktorá je veľmi aktívna. Či už to bolo počas covidu, kde ste všetci pomáhali, či už s rúškami, dezinfekciou, alebo možno aj nákupmi našim obyvateľom, vtedy sa ukázala vaša potreba, vaša aktivita, ktorú ste pre našich obyvateľov poskytovali, čo je veľmi vzácne a za to vám patrí veľká vďaka. A dúfam, že aj do budúcna sa udržíte a získate aj mladých členov, aby ste si vybudovali svoju nástupnícku generáciu, ktorá bude pokračovať po vašich šlapaja, ako sa hovorí. Veľmi pekne sa musím poďakovať za to, že nie len pri iných podujatiach chodíte, ale aj pri mestských akciách tiež ochotní prísť a zabezpečovať nám či už zdravotnú starostlivosť prvotnú, alebo aj tieto odborné merania, kde naši obyvateľia môžu si naozaj tak preventívne zistiť, či sú na tom dobre, alebo či majú navštíviť lekára. A verím tomu, že veľa z nich, vďaka tomu, včas
odhaľovali skôr možno nejakú vážnejšiu chorobu a ľahšie ju potom prekonajú. Ja vám prajem všetkým, aby sa vám darilo, hlavne aby vám slúžilo zdravie, pretože to je asi najdôležitejšie pre každého a to si nekúpime za žiadne peniaze. Takže pevné zdravie, veľa šťastia, veľa rodinnej pohody a teším sa na ďalšiu budúcu vynikajúcu spoluprácu. Ďakujem. Ďakujem. Výročná členská schôdza berie na vedomie a schvaľuje správu o hospodárení miestneho spolku Slovenského Červeného kríža za rok 2022. Polovnícke združenie Zelený háj v spolupráci s mestom Hurbanovo vás pozývajú na 4. ročník súťaži vo varení guláša 26. augusta 2023 o 10. hodine na strelnici Polovníckeho združenia na Konkoli. Pre družstva bude zabezpečené drevo, voda, sety na sedenie a slnečníky. Účastnícky poplatok je na jedno družstvo 10 eur. Sprievodný program je pestrý, skákací hrad, vozenie na koči, policajná kinológia, historické vozidlá aj country skupina. Družstvá sa môžu prihlásiť do 18. augusta 2023 na telefónne číslo 0903 454 609. Mesto Hurbanovo vás pozýva na oslavy 79. výročia Slovenského národného povstania, ktoré sa uskutočnia 28. augusta 2023, to jest v pondelok o 14. hodine na námestí Konkoliho. Srdečne vás očakávame. Mesto Hurbanovo vás pozýva na 14. ročník Lečofestu spojený s výstavou zeleniny, ovocia, kvetov a kaktusov 9. septembra 2023 v parku Hliník Bohatá. Program je nasledovný. O 13. hodine otvorenie výstavy, 14. hodina začiatok súťaže vo varení leča, o 16. hodine bude vyhodnotenie výpestkov, predzáhradiek a priedomí, výstava fotografií a o 17. hodine vyhodnotenie súťaže. Sprievodné programy, drobnochovatelia, Červený kríž, meranie tlaku, cukru v krvi, ukážka práce poľovníkov, ochutnávka medov, zábava, súťaže pre deti, obrovské človeče, DJ Rudy a občerstvenie. Tešíme sa na vás. Ste remeselník či tvorca niečoho krásneho? Neváhajte a príďte prezentovať a predávať svoju tvorbu na Urban Market, ktorý sa uskutoční 10. septembra 2023 na Konkoliho námestí v Hurbanove. Vytvárame priestor pre ľudí z Hurbanova a okolia, kde sa môžu stretnúť, porozprávať sa, spoznať šikovných ľudí z nášho regiónu a podporiť ich kreativitu a prácu. A aj preto ponúka mesto Hurbanovo predajcom predajné miesto zadarmo. Program máme bohatý, tak neváhajte a prihláste sa na telefónnom čísle 0917 741 512 alebo na adrese kultura@hurbanovo.sk. Súčasťou Urban Marketu bude remeselný trh, bábkové predstavenie pre deti, vystúpenie skupiny Jam Band, burza vinilov, burza kníh, swap šiat, výstava fotografií a mnoho iného. Dom kultúry v Hurbanove uvedie v septembri divadelné predstavenie Zahráte mi manžela so Zdenou Studenkovou, Zuzanou Fialovou a Romanom Poláčikom. Srdečne vás pozývame na toto divadelné predstavenie 11. septembra 2023 v pondelok o 19. hodine v Dome kultúry Hurbanovo.
Cena vstupenky je 18 eur. Predaj vstupeniek cez ticket portál alebo v Dome kultúry Urbanovo každý pracovný deň od 8 do 16 hodiny. Autor hry Zahráte mi manžela je v Anglicku veľmi populárny a často hraný autor. Je autorom komédií, ktoré si kladú jediný cieľ pobaviť a rozosmiať diváka. Autorom hry je Donald Churchill. Hrajú Zdena Studenková, Zuzana Fialová a Roman Poláčik. Komárňanský klub veteránov pre vás pripravil v našom regióne zatiaľ jedinečnú akciu pod názvom Veterán Classic Rally 2023. Dátum tejto jedinečnej súťaže je naplánovaný na 16. september 2023. Prvé vozidlá sa v Urbanove v reštaurácii Kaštiel Steiner dajú očakávať od 10:30. Najdôležitejšie informácie, ako aj samotnú registráciu, môžete urobiť na stránke www.kphv.sk. Registrácia je bezpodmienečne nutná a limitovaná. Maximálny počet vozidiel je 100 s dvojčlennou posádkou. O bezproblémové súťaženie a pohostenie sa postará tým Komárňanského klubu veteránov. Seniori, zbystrite pozornosť, ak vás ktokoľvek telefonicky žiada o peniaze. Neverte osobám, ktoré tvrdia, že sú pracovníci Slovenskej pošty a nesú vám preplatok. Ani osobám, ktoré tvrdia, že sa nachádzate v nebezpečenstve a niekto vás chce okradnúť. Neverte ani osobám, ktoré sa predstavia ako policajti a vyzvú vás, aby ste peniaze a cennosti, ktoré máte, vložili do tašky a vyhodili z okna alebo odovzdali neznámej osobe. Neverte osobám, ktoré sa predstavia ako lekári či policajti a oznámia vám, že váš príbuzný mal alebo zapríčinil dopravnú nehodu, pri ktorej sa zranil spolu s inými osobami a súrne potrebuje peniaze. Skôr ako niekomu zveríte svoje celoživotné úspory, poradte sa so svojimi príbuznými. Teraz je tu niekoľko dôležitých rád, ako sa nestať obeťami podvodníkov a zlodejov. Nekomunikujte s osobami, ktoré sa v telefóne vydávajú za vášho príbuzného, lekára, policajta či inú osobu a žiadajú od vás peniaze, takýto hovor i hneď ukončite. Nehovorte do telefónu, koľko peňazí máte doma alebo v banke. Nevyhadzujte peniaze a cenné predmety z okna. Nedávajte peniaze a cenné predmety cudzej osobe, aj keď tvrdí, že ju za vami posiela váš príbuzný. Nevyberajte pre cudzie osoby peniaze z bankomatu alebo zo svojich účtov. Nezabúdajte, že preplatky a nedoplatky sa nevyplácajú v hotovosti prostredníctvom zamestnancov spoločností či iných osôb. Vždy majte na viditeľnom mieste dôležité kontakty, kam môžete zavolať pre overenie informácií, ktoré vám niekto uviedol v telefóne. Miesto pre vaše dôležité kontakty 158. Mesto Hurbanovo vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie hlavný kontrolór mesta Hurbanovo. Termín a spôsob podania písomnej prihlášky je do 30. augusta 2023 do 17. hodiny, a to poštou na adrese Komárňanská 91 Hurbanovo, pričom rozhodujúci je dátum a čas doručenia Mestskému úradu v Hurbanove, nie dátum poštovej pečiatky. Alebo osobne na Mestskom úrade v Hurbanove v podateľni na adrese Komárňanská 91 Hurbanovo. Prihlášky je potrebné odovzdať v uzatvorenej obálke označenej slovami Voľba hlavného kontrolóra neotvárať. Výberové konanie sa uskutoční 13. septembra 2023 so začiatkom o 16. hodine na zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Hurbanove. Bližšie informácie o výberovom konaní získate na webovej stránke mesta www.hurbanovo.sk. Thank you.
29. júla sa na strelnici Polovníckeho združenia Zelený háj konali tradičné strelecké preteky. Príjemné letné počasie, výborne pripravený priestor, množstvo súťažiacich, ako aj prizerajúcich sa divákov a hodnotné ceny vyzdvihli kvalitne pripravené preteky. Súťažiaci sa mohli prihlásiť do dvoch disciplín, amerického trapu 3x20 a do oblúka OS80. Strelci predviedli presnú mušku a počas celého dňa zbierali cenné body, aby sa ku večeru mohli vyhodnotiť tí najúspešnejší. V trape 3x20 bolo poradie najlepších nasledovné. Pán Macho, Tóth, Švec, Sabadoš, Macák, Šárkzy, Šedivý, Fridrich, Mésároš a 10. miesto pán Mancír. V kategórii oblúk OS80 sa na najlepších pozíciách umiestnili pán Németh, Horvát, Kryžič, Sýkora, Fronc, Mésároš, Győri, Tóth a pán Silva. Ocenení si odniesli kvalitné a hodnotné vecné ceny, diplomy a poháre. Pre všetkých bolo pripravené chutné jedlo v bufete, ktoré nielen vôňami, ale aj chuťou prilákalo nielen strelcov, ale všetkých prítomných. Pretekov sa opäť zúčastnilo množstvo strelcov nielen z Hurbanova, ale aj zo širokého okolia. Organizátori sa už teraz tešia na ďalšie strelecké preteky, ktoré sa uskutočnia v danom areáli strelnice Polovníckeho združenia Zelený háj. Oh.
Polovnícke združenie Zelený háj v spolupráci s mestom Hurbanovo vás pozývajú na 4. ročník súťaži vo varení guláša 26. augusta 2023 o 10. hodine na strelnici Polovníckeho združenia na Konkoli. Pre družstva bude zabezpečené drevo, voda, sety na sedenie a slnečníky. Účastnícky poplatok je na jedno družstvo 10 eur. Sprievodný program je pestrý, skákací hrad, vozenie na koči, policajná kinológia, historické vozidlá aj country skupina. Družstva sa môžu prihlásiť do 18. augusta 2023 na telefónne číslo 0903 454 609. Mesto Hurbanovo vás pozýva na oslavy 79. výročia Slovenského národného povstania, ktoré sa uskutočnia 28. augusta 2023, to jest v pondelok o 14. hodine na námestí Konkoliho. Srdečne vás očakávame. Mesto Hurbanovo vás pozýva na 14. ročník Lečofestu spojený s výstavou zeleniny, ovocia, kvetov a kaktusov 9. septembra 2023 v parku Hliník Bohatá. Program je nasledovný. O 13. hodine otvorenie výstavy, 14. hodina začiatok súťaže vo varení leča, o 16. hodine bude vyhodnotenie výpestkov, predzáhradiek a priedomí, výstava fotografií a o 17. hodine vyhodnotenie súťaže. Sprievodné programy, drobnochovatelia, Červený kríž, meranie tlaku, cukru v krvi, ukážka práce poľovníkov, ochutnávka medov, zábava, súťaže pre deti, obrovské človeče, DJ Rudy a občerstvenie. Tešíme sa na vás. Ste remeselník či tvorca niečoho krásneho? Neváhajte a príďte prezentovať a predávať svoju tvorbu na Urban Market, ktorý sa uskutoční 10. septembra 2023 na Konkoliho námestí v Hurbanove. Vytvárame priestor pre ľudí z Hurbanova a okolia, kde sa môžu stretnúť, porozprávať sa, spoznať šikovných ľudí z nášho regiónu a podporiť ich kreativitu a prácu. A aj preto ponúka mesto Hurbanovo predajcom predajné miesto zadarmo. Program máme bohatý, tak neváhajte a prihláste sa na telefónnom čísle 0917 741 512 alebo na adrese kultura@hurbanovo.sk. Súčasťou Urban Marketu bude remeselný trh, bábkové predstavenie pre deti, vystúpenie skupiny Jam Band, burza vinilov, burza kníh, swap šiat, výstava fotografií a mnoho iného. Dom kultúry v Hurbanove uvedie v septembri divadelné predstavenie Zahráte mi manžela so Zdenou Studenkovou, Zuzanou Fialovou a Romanom Poláčikom. Srdečne vás pozývame na toto divadelné predstavenie 11. septembra 2023 v pondelok o 19. hodine v Dome kultúry Hurbanovo. Cena vstupenky je 18 eur. Predaj vstupeniek cez ticket portál alebo v Dome kultúry Hurbanovo každý pracovný deň od 8. do 16. hodiny. Autor hry Zahráte mi manžela je v Anglicku veľmi populárny a často hraný autor. Je autorom komédií, ktoré si kladú jediný cieľ pobaviť a rozosmiať diváka. Autorom hry je Donald Churchill. Hrajú Zdena Studenková, Zuzana Fialová a Roman Poláčik.
Komárňanský klub veteránov pre vás pripravil v našom regióne zatiaľ jedinečnú akciu pod názvom Veterán Classic Rally 2023. Dátum tejto jedinečnej súťaže je naplánovaný na 16. september 2023. Prvé vozidlá sa v Urbanove v reštaurácii Kaštiel Steiner dajú očakávať od 10:30. Najdôležitejšie informácie, ako aj samotnú registráciu, môžete urobiť na stránke www.kphv.sk. Registrácia je bezpodmienečne nutná a limitovaná. Maximálny počet vozidiel je 100 s dvojčlennou posádkou. O bezproblémové súťaženie a pohostenie sa postará tím Komárňanského klubu veteránov. Seniori, zbystrite pozornosť, ak vás ktokoľvek telefonicky žiada o peniaze. Neverte osobám, ktoré tvrdia, že sú pracovníci Slovenskej pošty a nesú vám preplatok. Ani osobám, ktoré tvrdia, že sa nachádzate v nebezpečenstve a niekto vás chce okradnúť. Neverte ani osobám, ktoré sa predstavia ako policajti a vyzvú vás, aby ste peniaze a cennosti, ktoré máte, vložili do tašky a vyhodili z okna alebo odovzdali neznámej osobe. Neverte osobám, ktoré sa predstavia ako lekári či policajti a oznámia vám, že váš príbuzný mal alebo zapríčinil dopravnú nehodu, pri ktorej sa zranil spolu s inými osobami a súrne potrebuje peniaze. Skôr ako niekomu zveríte svoje celoživotné úspory, poradte sa so svojimi príbuznými. Teraz je tu niekoľko dôležitých rád, ako sa nestať obeťami podvodníkov a zlodejov. Nekomunikujte s osobami, ktoré sa v telefóne vydávajú za vášho príbuzného, lekára, policajta či inú osobu a žiadajú od vás peniaze, takýto hovor i hneď ukončite. Nehovorte do telefónu, koľko peňazí máte doma alebo v banke. Nevyhadzujte peniaze a cenné predmety z okna. Nedávajte peniaze a cenné predmety cudzej osobe, aj keď tvrdí, že ju za vami posiela váš príbuzný. Nevyberajte pre cudzie osoby peniaze z bankomatu alebo zo svojich účtov. Nezabúdajte, že preplatky a nedoplatky sa nevyplácajú v hotovosti prostredníctvom zamestnancov spoločností či iných osôb. Vždy majte na viditeľnom mieste dôležité kontakty, kam môžete zavolať pre overenie informácií, ktoré vám niekto uviedol v telefóne. Miesto pre vaše dôležité kontakty 158. Mesto Hurbanovo vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie hlavný kontrolór mesta Hurbanovo. Termín a spôsob podania písomnej prihlášky je do 30. augusta 2023 do 17. hodiny, a to poštou na adrese Komárňanská 91 Hurbanovo, pričom rozhodujúci je dátum a čas doručenia Mestskému úradu v Hurbanove, nie dátum poštovej pečiatky. Alebo osobne na Mestskom úrade v Hurbanove v podateľni na adrese Komárňanská 91 Hurbanovo. Prihlášky je potrebné odovzdať v uzatvorenej obálke označenej slovami Voľba hlavného kontrolóra neotvárať. Výberové konanie sa uskutoční 13. septembra 2023 so začiatkom o 16. hodine na zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Hurbanove. Bližšie informácie o výberovom konaní získate na webovej stránke mesta www.hurbanovo.sk.